Trnavský bonsai klub má približne 40 členov. Z toho aktívnych je takých možno 25, čo sa veľmi aktívne zapájajú. A ostatní sú takí, čo nám fandia a pomáhajú, keď je treba. Prípadne prídu, pozrú. A, možno, že sa len zo záujmu teda o tie bonsaje zaujímajú a nemajú možno ani takú zbierku, ale jednoducho ich to baví. To je milný názor, že to je chlapská záležitosť, však je to príroda a ženy majú vždy v prírode blízko. Takže aj k kvetom a k stromom to je v podstate jedno. Nie? Takže aj ženy sa tomu venujú, sú aj v našom klube viaceré, takže máme asi polovicu žien a polovicu mužov v klube. Je to dosť náročná práca, pomalá, človek musí byť trpezlivý, pretože ten výsledok je vidieť niekedy až za niekoľko rokov. A v podstate musíte vedieť čakať a musíte vedieť, že keď spravíte dnes toto, tak za rok, za dva to bude vyzerať asi takto a bude to pekné.